knihy Žalmov. Blízky je Pán všetkým, čo ho vzývajú, všetkým, čo ho vzývajú úprimne. Vyplní želanie bohabojných, vyslyší ich modlitbu a zachráni ich. Na ceste na sčítanie ľudu svätý Jozef nedbal na svoju únavu ani na svoje pohodlie. Ba naopak, snažil sa vnímať a počúvať, čo potrebuje Panna Mária, ktorá pod srdcom nosila Božieho Syna. Keď boli v Betleheme, starostlivo hľadal miesto, kde by mohli zostať. Aby Márii i Ježišovi, ktorý sa mal onedlho narodiť, zabezpečil dôstojný príbytok. Milosrdné počúvanie robí naše srdce citlivé na potreby druhých. Apoštol Božieho milosrdenstva je človek, ktorý vie načúvať a srdce má upriamené na tých, ktorí potrebujú pomoc, aj keď o ňu niekedy ani nežiadajú. Moje srdce je vždy otvorené prijať utrpenie druhých. Nezatvorím svoje srdce pred utrpením druhých. Hoci ma preto uštipačne nazvali smetným košom. To znamená, že každý vhadzuje svoje utrpenie do môjho srdca. Odpovedala som, že každý má miesto v mojom srdci. A ja mám za to miesto v Ježišovom srdci. Svätý Jozef, nauč ma s láskou načúvať každému človeku. Daj, aby môj sluch vnímal utrpenie a potreby mojich sestier a bratov. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, uslyš nás. Kriste, vyslyš nás. Otec na nebesiach Bože, zmiluj sa nad nami. Syn vykupiteľ sveta Bože, zmiluj sa nad nami. Duch svätý Bože, zmiluj sa nad nami. Svätá Trojica, jeden Boh, zmiluj sa nad nami. Svätá Mária, oroduj za nás. Svätý Jozef, oroduj za nás. Preslávny potomok Dávida, oroduj za nás. Svetlo patriarchov, oroduj za nás. Ženích Božej rodičky, oroduj za nás. Ochranca vykupiteľa, oroduj za nás. Šľachetný ochranca Panny, oroduj za nás. Pestún Božieho Syna, oroduj za nás. Starostlivý ochranca Krista, oroduj za nás. Služobník Krista, oroduj za nás. Služobník spásy, oroduj za nás. Hlava slávnej rodiny, oroduj za nás. Jozef najspravodlivejší, oroduj za nás. Jozef najčistejší, oroduj za nás. Jozef najmúdrejší, oroduj za nás. Jozef najmocnejší, oroduj za nás. Jozef najposlušnejší, oroduj za nás. Jozef najvernejší, oroduj za nás. Zrkadlo trpezlivosti, oroduj za nás. Milovník chudoby, oroduj za nás. Príklad robotníkov, oroduj za nás. Ozdoba domáceho života, oroduj za nás. Ochranca panien, oroduj za nás. Opora rodín, oroduj za nás. Posila v ťažkostiach, oroduj za nás. Útecha ubiedených, oroduj za nás. Nádej chorých, oroduj za nás. Patrón vyhnancov, oroduj za nás. Patrón utrápených, oroduj za nás. Patrón chudobných, oroduj za nás. Patrón umierajúcich, oroduj za nás. Postrach zlých duchov, oroduj za nás. Ochranca svätej cirkvi, oroduj za nás. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, zľutuj sa nad nami, Pane. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, vyslyš nás, Pane. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ustanovil ho za pána svojho domu a za správcu všetkého svojho majetku. Modlíme sa. Všemohúci Bože, vo svojej prozreteľnosti si vyvolil svätého Jozefa za ženícha preblahoslavenej Panny Márie. S dôverou ho uctievame tu na zemi ako svojho ochrancu a prosíme ťa, aby bol našim mocným orodovníkom v nebi, skrze Krista nášho Pána. Svätý Jozef ma požiadal, aby som mala k nemu stálu úctu.
Sám mi povedal, aby som sa každý deň pomodlila trikrát Otče náš, zdravás, sláva Otcu a raz rozpomeň sa. Hľadel na mňa s veľkou dobroprajnosťou a dal mi poznať, ako veľmi podporuje toto dielo. Prisľúbil mi svoju zvláštnu pomoc a ochranu. Každý deň sa modlím tieto modlitby a cítim jeho zvláštnu ochranu. K tebe sa utiekame, svätý Jozef, vo svojich súženiach a prosíme o pomoc teba i tvoju nevestu. S dôverou voláme k tebe, aby si nás ochraňoval. Pre lásku, ktorá ťa spájala s nepoškvrnenou Pannou, Božou rodičkou, a pre otcovskú nežnosť, ktorou si obímal Božie dieťa Ježiša. Zhliadni na dedičstvo, ktoré svojou krvou nadobudol Ježiš Kristus, a svojou mocnou podporou prispej nám na pomoc v našich biedach. Ty, starostlivý ochranca svätej rodiny, stráž vyvolené pokolenie Ježiša Krista, odvracaj od nás, láskavý Otec, všetku nákazu, bludu a hriechu. Pomáhaj nám z neba, mocný náš ochranca, v boji s mocnosťami temnosti. A tak, ako si dieťa Ježiša vyslobodil z veľkého nebezpečenstva života, obhajuj aj svätú Božiu cirkev pred nepriateľskými úkladmi a pred každým protivenstvom a nás všetkých príjmi do svojej trvalej ochrany, aby sme podľa tvojho príkladu a s tvojou pomocou mohli viesť svätý život, nábožne umrieť a v nebi dosiahnuť večnú blaženosť. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bol na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen.